Takže skôr, než budeme pokračovať, ešte by som krátko povedal niečo o gamelane. Je to orchestra. V skutočnosti tento názov znamená po indonésky, teda vychádza z názvu pre kladivo, aj keď kladivami sa v skutočnosti nehrá, lebo tie nástroje sú veľmi jemné na takéto zaobchádzanie, ale princíp je ten, že sa hrá hlavne, ako vidíte, údermi na metalofóny, prípadne xylofóny, na gongy a na špeciálne tvarované zvony. Poznáme také dve hlavné skupiny gamelanu, také centra sú Java a Bali, ktorú budeme hrať teraz, ktorá sa volá gamelan. Tento gamelan je z ostrova Bali, ktorý je zase rýchlejší, takže je to taká úprava, taká kombinácia balijského a javského gamelanu. Pokiaľ by ste mali záujem naučiť sa hrať na tento nástroj alebo na tieto nástroje, tak vrele vás vítame na indonéskej ambasáde. Ďalšie informácie nájdete na stránke www.indonezia.sk a môžete sa taktiež naučiť aj indonésky tradičný tanec, ktorý je veľmi krásny a ktorého ukážku pripravujeme v blízkej budúcnosti. Pre ďalšie informácie prosím navštívte stránku zmienenú indonéského veľvyslanectva. Tak ďakujem, želám príjemný večer.